v hustej zelenej hore žila líška menom Moho. Nebola ako ostatné líšky, nebola zákerná ani prefíkaná. Bola zvedavá, odvážna a mala srdce plné láskavosti. Rada pomáhala zvieratkám a vymýšľala veselé hry. Jedného dňa, keď slnko pomaly vychádzalo nad lesom, Moho objavila starú mapu pod kamienkom pri potôčiku. Mapa ukazovala cestu k stratenému pokladu lesa. Všetky zvieratá kedysi verili, že v poklade nie sú peniaze ani zlato, ale niečo oveľa vzácnejšie, zázračný predmet, ktorý prináša pokoj a radosť všetkým, ktorí ho nájdu. Moho sa rozhodla, že sa vydá na cestu a poklad nájde. Cestou stretla starého jazveca, ktorý jej povedal: Poklad nie je pre tých, čo hľadajú len pre seba, ale pre tých, čo myslia na celý les. Moho si jeho slová zapamätala a pokračovala. V hlbšom lese ju čakali prekážky, úzky most cez rieku, tmavá jaskyňa aj húšťavy plné trnia. Ale Moho bola odhodlaná. Neutekala, nezlostila sa, vždy sa usmiala a našla si spôsob, ako pokračovať ďalej. Nakoniec prišla na miesto označené na mape. Bol tam veľký starý dub s tajnou dierou v koreni. Vo vnútri nenašla zlato, ale maličkú drevenú škatuľku. Otvorila ju a vo vnútri bolo zrkadielko, žiariaca hviezda. Najskôr bola sklamaná. Čakala niečo väčšie. Ale keď sa pozrela do zrkadielka, zbadala samú seba s úsmevom, iskrou v očiach a odvahou, ktorou prekonala všetky prekážky. Vtedy pochopila, skutočný poklad je to, čo máme v sebe: odvaha, priateľstvo a dobré srdce, červené srdce. Moho priniesla zrkadielko späť do lesa, aby každý mohol objaviť, že najväčší poklad nosí v sebe. A tak sa z Maje stala nielen šikovná líška, ale aj inšpirácia pre všetky zvieratká v lese.